Jeho bývalý spoluhráč Dušan Vrťo. Vašim nástupcom je Peter Bolek. Ako sa vám pozdáva jeho fazóna? Ja si myslím, že je to veľmi kvalitný brankár, ktorého Senica má, a držím mu palce, aby mu to tak dobre chytalo. Veľmi pekne ďakujem. To bol František Jurkovič, oslávenec 50 rokov sa dožíva, tento skvelý bývalý športovec. Na jeho miesto prichádza hráč číslo 5.